hlas. Tak ja sa chcem spýtať, pán starosta, k tej voľbe kontrolóra, teda počuli tam viacero hlasy poslancov o tom, teda, že či bude dostatočne zabezpečená kontrola, keď bude teda na mieste kontrola pán Dom. Čiže vaša reakcia, prosím, na to. Pozrite sa, pre nás je dôležitá funkcia miestneho kontrolóra, pretože je to v zásade funkcia také vnútornej kontroly. A pre nás je dôležité, aby či už školy, naše organizácie a úrad bol naozaj dobre skontrolovaný. Pretože máme skúsenosť, že pred voľbami tohtoročnými v novembri, minuloročnými, nám prišlo 7 kontrol. Či už z NKÚ, či už z finančného úradu, z okresného úradu. A konštatovali, že všetko je v poriadku. A pre nás je dôležité, aby tie kontroly, ktoré prídu, externé, ktoré mohli dať aj pokuty, konštatovali, že naozaj všetko je v poriadku. Čiže pre mňa je dôležité, aby tam bol kontrolór, ktorý vyzná sa, je čestný a bude kontrolovať tvrdo a prísne. Pán Bem spĺňa tieto vaše požiadavky? Ja som ho zobral na úrad aj preto, aby mi v podstate tak nezávisle a externe pomáhal a riešil prípady, kde nebol som si istý, či úrad má správny názor. On to aj naznačil, že plnil takú úlohu akéhosi pomocníka v oblasti kontroly, najmä pri prípadoch, ktoré sú sporné a ktoré trvajú 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rokov a kde som potreboval naozaj názor človeka, ktorý je mimo toho celého diania. Čiže pre mňa sa osvedčil, čiže tieto požiadavky spĺňa. A vylučujete teda v jeho prípade konflikt záujmov, teda že ak bol váš blízky spolupracovník, že nebude teraz možno na niektoré kontroly prihľadať benevolentne? Nemá na aké kontroly, pretože v živote nebol ani prednostom, ani vedúcim oddelenia, čiže v živote nerobil niečo, čo by vôbec mohol kontrolovať. Ak bola stránka alebo spis, kde som si nebol istý, či rozhodnutie úradu je správne a dal som mu to skontrolovať, tak to je úplne iná situácia, ako povedzme kontrolovať, akým spôsobom hospodárilo a vynakladalo peniaze, investičné oddelenie, sociálne, etc., etc., etc. Ako je možné, pán starosta, že pol roka nebol zvolený kontrolór ani k termínu riadnej voľby, kedy mal byť na začiatku januára zvolený, kedy končilo funkčné obdobie bývalému kontrolórovi? Ak sa neurazíte, mám tu briefing s novinármi, takže budem odpovedať na ich otázky. A neobávate sa ďalšieho posudzovania kontrolóra poslancami, ako to teda bolo v tých predchádzajúcich mesiacoch, práve vďaka vašemu bližšiemu vzťahu, že možno budú mu dávať, ja neviem, nejaké extra kontroly, keďže oni samozrejme môžu, alebo teda oni ho musia ukolovať? Do celého procesu výberu kontrolóra som nevstupoval. Neradil som poslancom, koho majú vybrať, koho vybrať nemajú. Je to vyslovene ich kompetencia. Ak to poslanci budú robiť, je to ich právomoc. A pre mňa je dôležité, aby kontroloval a plnil funkcie, ktoré zo zákona má. Pokiaľ ide o ten bližší vzťah, pána Bema ja z minulosti veľmi nepoznám. Ja som ho zobral na úrad ako človeka, ktorého som zbežne poznal pár mesiacov, pretože som ho poznal ako človeka, ktorý je metodický, ktorý vie ísť veľmi do hĺbky a nachádzať veci, ktoré iným unikajú. Čiže nejaký vzťah vznikol až na úrade. A vylučujete, že tento váš pracovný vzťah by mohol ovplyvňovať prácu kontrolóra, ktorá by mala byť teda nezávislá? Poviem to tak. Za tie skúsenosti, ktoré s ním mám na úrade 3,5 roka, by som vám nikedy neželal sa s ním stretnúť a vypočuť si jeho polhodinovú prednášku a analýzu danej situácie a jeho riešenie, ktoré považuje za správne. Jednoducho, on ide svojou cestou, naštuduje si zákony, vyhlášky, aktuálny stav, ide aj dozadu a hovorí o tom, ako to bolo z hľadiska právneho v poriadku v tom danom čase. Vylučujem akékoľvek ovplyvňovanie. On je neovplyvniteľný, on ide jednoducho svojou vlastnou cestou. Jeho viete ovplyvniť iba argumentami a tým argumentom je, že chytíte zákon, chytíte vyhlášku a idete mu týmto spôsobom argumentovať. Ďakujem. Ďakujem.